Ja vás zrovna ešte vidíko, dneska to je tedy videjko, hra Minecraft a tady je taková minihra na začátek. To nie je žiadna minihra, to iba taká minihra, pretože v jednej celé nemáte tlačítko a v druhých, hej, tak budete musieť vybrať. A samozrejme, pokiaľ sa z toho videjku bude líbiť, tak dáme tu like. No a ja môžu začať. A teď máme Ingo, toto som vedel. Toto tam bude, toto tam bude. Bombík útočí, pomoc. Počkajte, ja to musím strihnúť, lebo keď ho zabijem, WTF. Tak, no už som ja už nazad, no tak tu mám 26 ingov tu, no tak a ja idem ďalej, no. Inak by mal byť iba, what the fuck. To čo má? Mogo, tu je bombík, pomoc. Zombík tu je. Pomoc. Musím ho kaško ale rýchlo zabiť. A padla mi vlastne lopatka, ale nie ešte. Ktorý si nič by nepadlo, tak to idem takto vybrať. Tu mám brnko, tam masám, tak to si strčte, vole, to mas tam nechám. Ale to brnko si rozhodne berem. Oh my god. Tu mám iba železo. A tunak, diamantové je najlepšie, čo tu mám? Nerozbitnosť. Dia. Meč. Dia. Lopatka. Dia. Tu asi bude už iba dia. Tyvo, to bolo šťastie. Ja to idem popredať, takže takto. Ale jedielko, nebám jedielko do prdele. Idem na nadstavenia. Dobre, že ja to mám po slovensky. Pokračovať v hre. Videli ste, ako viem tlieskať úplne klasika, nie? Ťažká, no konečne. Čo ideme? Takže ja tu mám takto. Ja si mám takto a idem ďalej. Nie, idem proste úplne do lesa úplne. Mám iba ončatovať iba tie dve blbé veci. Meč a kropáč. Smoothie. Škoda, že nemám ten horiaci. Bola pecka, pretože by im padli upečené masa, by im padali, vole. Chcem teraz bude rýchlo míňať. Takže. A ja idem tu. Úplne tá hlína tu v tej. Vo vode tam sliepka úplne. Sliepka sa pobehuje a kráľovna úplne. Idem ju zabiť. Neviem počom, čo bude. Pierka nie z huby. Uhnitý, slepá. Ja poďme nie. To dokonca 2 pera. Mám pera už, teraz sem nakopem strom, pretože som chudobný. Sem nakopem. Challenge stromov. To pozná challenge stromov, ja nie, takže doví. Challenge stromov, tlieskame. Mám sa zatlieskať? OK, zatlieskam, za chvíľku. Mám zatlieskať, OK. Ja som bravo, zatlieskam. Tak koľko mám malo dreva teraz? Keď tu mám dobré dreva, tak toto vykopem. Tak. Takto a sem takto. Toto bude také dosť krátke video, pretože toto je iba začiatok, to je také kratšie videjko. Ja nechápem, prečo vyrábam. Koľko mám toho dreva? Mám aj stack. Mal som stack, ale už nemám, lebo som z toho videl to proste drevo. Brnko. Toto a Edku a boty. A ešte gaťami môžem? Gaťu nemôžem, no. To nevadí? Akože dosť dobre. Dosť mám dobrého brnka. To bude dosť dobrý život. Krása ovečka. Hádam to ale prežiť. No ja sa s vami rozlúčim. Samozrejme, pokiaľ sa vám toto mini videjko líbilo, tak dávajte like do Božu ukončí. Ja sa s vami rozlúčim a čus. Hošáp.
Dra, dra, dra.